umelecký vedúci a choreograf výnimočného umeleckého súboru, oslavuje životné jubileum. To je široká paleta dynamiky, výbušnosti, ale aj láskavého pohľadenia. Štefan Nosáľ. Pripomeňme si jeho život a tvorbu záznamom Lúčnica 60 rokov krásy, televíznym folklórnym filmom, folklórnym pásmom v podaní súboru Lúčnica, profilom Štefana Nosáľa, jeho 7 divmi a dokumentom Gen.sk. V piatok na Dvojke.